Celá moja rodina, môj otec, moja mama, môj brat robili v obuvníckej fabrike v meste, v ktorom som sa narodil. Väčšina ľudí pracovalo v obuvníckej fabrike. A už ako dieťa som mal možnosť do tej fabriky chodiť a vidieť, čo moji rodičia robia. Vyrobiť topánku znamená množstvo rôznych činností, množstvo rôznych materiálov. Mnohí obchodníci a mnohé firmy pochopili, že je potrebné mať v Európe výrobu, je potrebné mať v Európe vývoj a kvôli tomu, že všetci zákazníci chcú lepší servis, chcú rýchlejšie dodávky, chcú neskôr dávať objednávky. Deti získajú okrem učného listu, prípadne maturity, aj nemecký certifikát odbornej spôsobilosti. Je to diplom, ktorý platí v Nemecku a je uznávaný vo všetkých obuvníckych spoločnostiach a odvetviach. Samozrejme, že to nemusí byť iba robotnícka profesia. Ja sám som teda možno ten príklad, že to tak nemusí skončiť. Aj naša fabrika má v podstate 200 ľudí, ktorí sedia v kanceláriách alebo pracujú v laboratóriách, kde sa robí vývoj a výskum. Absolventi tejto školy sa môžu v podstate zamestnať všade, kde sa pracuje s kožou, všade, kde sa využívajú zručnosti, ktoré sa u nás naučia. Môže to byť odevný priemysel, môže to byť výroba nejakých ozdobných predmetov z kože alebo z materiálov iných textilných materiálov.